Somehow I think we have. Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. V dnešnom výtvarnom fokuse vás vítá Ľuba Šajdová. Všetkých vás, ktorí máte radi výtvarné umenie, pozývam priamo na vernisáž obrazov Moniky Kulhavej Fialové sľuby do priestorov Komornej galérie na Vysokej ulici v Bratislave. Hostiteľom a organizátorom tohto pozoruhodného podujatia je Artem Gallery a historik umenia dr. Ľuboslav Moza. Monika Kulhavá predstavuje svojmu publiku pomerne ucelenú, zrelú a vnútorne zjednotenú obrazovú kolekciu, ktorá tvorí výber z jej doterajšej tvorby. Je novou, citlivou maliarskou výpoveďou, s ktorou sa verejnosť v takomto rozsahu stretáva po prvý raz. Myšlienky kurátora výstavy Ľuboslava Mozu všetkých zaujali. Vyberám z nich tie, ktoré sa už priamo dotýkajú diela Moniky Kulhavej. Je to stále o tom. Je to stále o tom objavovať, hľadať a nadchýňať sa. Stále o tom uvedomiť si, že všetko, čo bolo, je krásne, ale najkrajšie na svete je to, čo bude. V tejto určitej mizérii nie úvah, ale videnia sveta, ktoré prebiehalo aj pred 100 rokmi a bude prebiehať o ďalších 100 rokov neskôr, si ľudia stále uvedomujú, že kultúra je tým hnacím momentom, ktorý ľuďom pomáha jednak ďalšiemu vývoju, ale ktorý je pre nich zábezpekou. Všimnite si, že chemické reakcie vesmíru nám svojím spôsobom pripomínajú chemické reakcie ľudí. Hej? To je vlastne o živote, to je o tom, ktoré nám jasne hovorí, že taký, aký je život u nás na Zemi, taký musí byť vlastne všade vo vesmíre, keď existuje nejaký život. Na základe týchto určitých chemických vzťahov. A na základe toho vieme, že umenie a kultúra priťahuje a potrebuje človeka a človek potrebuje ju. Viete, človek v tom, ako som už povedal, v určitej mizérii a v určitej prázdnote objavuje sám seba, hľadá svoje hodnoty. A keď príde k tomu, že potrebuje nakopnúť, potrebuje pohľadiť alebo potrebuje sa vydať na nejakú novú cestu, vtedy príde do tej miestnosti, kde má krásny obraz, pustí si dobrú hudbu, náročný a dobrý filmový program a vtedy je iný. Vtedy už nie je človek, do ktorého možno kopnúť, človek, ktorý sa ledva plíži ulicami a hovorí, furt ja nevládzem, ja som unavený, neviem, čo to je, výrony na slnku, toto, výhovorky za výhovorkou, ale pravda chýba a pravda je tá zábezpeka, pravda je v kultúre, pravda je v umení, v tom krásnom, čo človek skrýva, čo umelec a tvorca skrýva a čo dáva. A to dávanie, to je aj dnešný príklad a prípad Moniky Kulhavej. Aké sú to obrázky? V každom prípade obrázky inšpirované tvorbou jedného ateliéru. Ateliéru jej otca, nebudem o ňom ďalej rozprávať. Viete, že Bohuzaboj Kulhavý, významný zakladateľ postmoderny a umelec skutočne svetového mena, a kde Monika pozerala, vnímala, abstrahovala, spracovávala a vytvárala vlastne svoj svet. Ten je svet vytvorený čím? Preto som začal vesmírom. Vesmír nie je lebo svet Monikin. Vesmír je vlastne svet každého z vás. Vesmír to sme my, to je naša prítomnosť. Ten ju fascinuje, lebo každý, keď už nevládzeme, ja keď nevládzem, tak ja si uvedomím nekonečnosť bytia, večnosť bytia a večnosť ľudskej existencie a vtedy získam určitú silu a určité povedomie, že má zmysel a pôjdem ďalej. A idem a je mi lepšie. Keď sa dostanem do problému a do konfliktu, znovu si upomeniem, čo to je vo vzťahu k tomu, o čom teraz hovorím. A zase sa človek postaví, ide ďalej. Nemá zmysel plakať nad rozliatým mliekom, nemá zmysel vracať sa k tomu, čo už nikdy neočiníte. Napriek tomu všetci nad tým rozliatým mliekom plačeme, všetci sa vraciame k tomu, čo už nikdy, pravdepodobne nikdy, nezmeníme. Viete,
Niekde sa hovorí, že krivda človeka očisťuje. Ja osobne takýmto slovám a takýmto úvahám veľmi neverím. Monikina malba je založená na farbe. Monikina malba je založená na kráse estetického výrazu, na úžasne precitlivej a vnímavej konštrukcii kompozície obrazovej plochy. Je založená na tom vyjadriť a vypovedať o svete a o ľudskej túžbe tú najpodstatnejšiu a najpôsobivejšiu pravdu. A tou jedinou a najväčšou pravdou je úcta k človeku, úcta k osobnosti a úcta k životu ako takému. Preto napriek určitým abstrahujúcim tendenciám, napriek určitým iným prvkom hodnotím jej tvorbu a nesmierne si ju vážim ako tvorbu silne humanistickú, silne ľudskú a samozrejme silne citlivú. Ako tvorbu, ktorá disponuje taktiež niečím fantasticky krásnym, niečím hodnotným a zmysluplným, ako sa hovorí medzi ľuďmi. Prečo sa oplatí žiť, prečo sa oplatí snívať a jestvovať tiež. Preto dovoľte, aby som týmto krátkým úvodom alebo krátkým fialovým sľubom. Čo znamená fialová farba, vážení? Šťastie, zdravie, utrpenie. Ďalej, vzkriesenie, znovu nabitie. Ono tie farby znamenajú to isté, čo perla. Perla je slza nešťastia, myšlienka zrodu, nádeje, pocit úžasného majetku a drahosti, samozrejme aj dravosti. Každá farba znamená veľkú škálu vysvetlení a veľkú škálu pojmov. To znamená, fialová, ako ste počuli, znamená veľa, ale v každom prípade mi nemôžete potvrdiť, že niektorý sľub je fialový, že? Ale tie sľuby, vážení, tie sľuby, o ktorých hovorí a ktoré plánovala Monika Kulhavá, tie sú pravdivé. Tie patria medzi tie jediné na svete, s ktorými sa stretávate dnes. Sú nielen o fialovej farbe a o sľuboch, sú o kráse, sú o tom, čo by ste si mali skryť a pripraviť pre tie obdobia, pre tie chvíľky, keď vám bude ťažko. Sú práve o tom, že budúcnosť, o ktorej všetci hovoríme skepticky a mávame rukou, veď tie deti to nejako prežijú, chudáci, tá budúcnosť bude iná, ale nesmierne v nej bude kultúra, určite v nej bude umenie Moniky Kulhavej a určite v nej bude krása a význam všetkého, čo život za svoju dobu existencie ľudstvu ponúkol a bude ponúkať ďalej. Je len na nás, či to budeme chcieť pochopiť, alebo či to odmietneme. Doktor Ľuboslav Moza prednáša na vysokých školách, preto nečudo, že pri takýchto príležitostiach dáva priestor aj študentom vysokých škôl. Tvorbu autorky sa podujala zhodnotiť vysokoškoláčka Linda Hobinková. Monika Kulhavá je umelkyňou, ktorá vytvára umelecké diela na základe svojich vnútorných pocitov a potrieb. Jej umenie nie je venované širokému publiku, je skôr komornejšie a odzrkadľuje autorkyné ja. Do svojich obrazov citlivo premieta svoje túžby a sny. Tvorivá činnosť sa u nej objavuje už od malička, kedy pracovala a dodnes pracuje pod vplyvom svojho otca Bohuša Záboja Kulhavého. Autorka sa rozhodla predstaviť vám svojich priateľov a zoznámiť vás s nimi. Títo priatelia, obrazy, vedia o Monikyných túžbách, láskach, predstavách a snoch. O všetkom, čo túto krehkú a nežnú osobu počas jej života sprevádzalo. Sú tichými svedkami jej každodenného života a strážcami jej tajomstiev. Veľkou inšpiráciou v jej tvorbe je neodmysliteľne jej otec, výtvarník, ktorý Moniku usmerňoval a inšpiroval svojou tvorbou. Zjavný je aj vplyv postmoderny, ktorého zakladateľom u nás, na Slovensku, je práve pán Kulhavý. Monika v jeho obrazoch čerpa inšpirácie pre svoje snové kompozície. Začínala pri maľbe temperovými farbami. Obrazy z tohto obdobia sú plné farieb, upútajú svojou ľahkosťou, hravosťou a kompozičnou harmóniou. Ďalej využívala techniku perokresby a kresbu fixov. Tieto obrázky sa vyznačujú poetizmom a elimináciou farieb.
Postupne do kompozícií začína pridávať viaceré farby, čo môžeme vidieť na obrázkoch, ktorých ústredným motívom sú mýticky pôsobiaci vtáci. Figurálne prvky v jej obrazoch sú odkazom na svet modelingu a módnych časopisov, ktoré Monika číta s veľkou obľubou. S ľahkosťou kreslí nadpozemsky, priam étericky pôsobiace bytosti. Postupom času sa odhodlala aj k vyskúšaniu techniky olejomalby, v čoho vznikli pôsobivé ezoterické obrázky. Pri maľovaní autorka počúva hudbu, ktorá je dôležitým zdrojom jej inšpirácií. Je podporným prostriedkom, spôsobivým výsledkom. Jej tvorba je žensky nežná a ladná, citlivá a láskavá. Tak láskavá, koľko je len možné tohto najkrajšieho ľudského citu vniesť do tak veľkej osobnosti, ako je Monika Kulhavá. Hostia sa zaujímajú o vystavené diela a ja som si pozvala k mikrofónu ich autorku Moniku Kulhavú. Som zvedavá, či nie je až príliš skromná, keď ide vlastne o jej prvú výstavu. Táto výstava, ktorá je tu teraz, vznikala asi pol roka. Som venovala každú skoro voľnú chvíľu tvorbe. No a možno by toho malo byť viacej, ale moje životné okolnosti mi žiaľ nedovolovali urobiť niečo väčšie. Takže to je asi pravý dôvod. Mám za sebou dve také menšie výstavy. Jedna bola v kaviarni Curiosity u môjho priateľa, pána Tomáša Achsa. A tá druhá bola spolu s mojím pánom otcom u pani Soni Heréniovej, akademickej maliarky. To boli také komornejšie výstavy, ale skutočne takáto veľká výstava s pozvánkami, s takouto veľkou audienciou, s takýmto krásnym programom a so všetkým, to je tu naozaj prvýkrát, s tým príhovorom, so všetkým. A nie je to aj tým, že ste na seba dosť prísna a že ten výber je taký veľmi minuciózny, že čo vlastne vystaviť, keď sa chcete prezentovať? Možno je to trošku aj tým, že doteraz som sa skôr snažila podporiť tvorbu môjho otca. Snažila som sa trošku mu spríjemniť jeho také tvorivé chvíle doma a popri tom si robiť aj svoje veci. On ma na oplátku častokrát povzbudzoval, aj bol prvým kritikom mojich vecí, takže je medzi nami dosť taká spolupráca. Niekedy možno je trošku nekompromisný, ale nakoniec sa vždycky dohodneme. No a tak vlastne bol to taký spoločný nápad možno predstaviť trošku na takej inej platforme moje veci verejnosti. Priznám sa, že nie som zvyknutá na takéto veľké rozprávanie o svojich obrázkoch, ale myslím si, že ľudia, že to cítime tak dosť rovnako a spoločne a že umenie, aj keď niekto povedzme tak veľmi netvorí sám, ale tie city v ňom, tie obrázky prebúdzajú všetky, asi každý obraz. Najmä z abstraktných obrazov človek skôr vníma pocity a necháva to na seba pôsobiť a každý si z toho zrejme vyberie to svoje. Ale ja by som predsa len privítala výklad autorky a hneď na prvé, na čo by som sa spýtala, prečo fialové sľuby? To je také malé tajomstvo možno už výroby obrázku, keď to tak môžem nazvať, pretože ja veľmi rada pracujem s farbami vôbec. A keď robím obrázok, tak väčšinou si tvorím podľa vlastnej potreby, čo sa mi žiada vytvoriť. Mám určitú predstavu, snažím sa o to, aby farby ladili a potom, keď je obrázok hotový, nechám ho nejaký čas odležať. No a ten názov vlastne vzniká až potom. Takže ja si najprv nestanovím tému a na to malujem, ale najprv vznikne obrázok a potom vznikne až názov. No a vlastne fialové sľuby, to mi tak, ten obraz mi evokoval, je tam dosť veľa fialovej farby. Možno, keby som chcela napísať báseň o tom obraze, asi by sa volala Fialové sľuby. Také sľuby možno aj do budúcna, možno niekomu blízkemu hlavne, určite niekomu, kto možno neprišiel a možno mohol alebo mal.
alebo niekomu, kto je ešte očakávaný, takže určite aj to sú tie city, o ktorých tieto obrázky hovoria, taká túžba nebyť sám. Ste veľmi zlatá, že to takto odhalujete. Tie obrázky sú úžasné, sú farebné. Je známe o výtvarníkoch, že radi lietajú. Vy ste výnimočná v tom, že rada sa dostávate až do vesmíru. Prečo? Prečo vesmír? No, ten vesmír má veľmi blízko práve aj k snom, že my vlastne ľudia ťažko sa dostaneme na iné planéty, ťažko možno môžeme pochopiť aj vznik vesmíru samotného, dokonca veľmi sa polemizuje o tom, či sme sami na svete, my ľudia, alebo či sú aj nejaké vesmírne civilizácie okrem nás. No ja možno nezachádzam až tak ďaleko, ale tie sny určite niekedy prichádzajú tak samovolne. Možno to sama neviem celkom tak vysvetliť, možno je to nejaká snaha po bádaní, ale ten vesmír je pre mňa určite inšpiratívny, aspoň svojou farebnosťou. Je to možno aj určitá snaha po seba určení ako človeka vo svete, možno určité povzbudenie ľudí, že aby nemali ten pocit, že sú vo vesmíre celkom sami. Ja dosť sa prikláňam k tomu, že možno sú aj nejakí iní obyvateľia planet, možno len majú nejaké iné zloženie tela a preto sa s nami nemôžu spojiť. Určite je to také dosť príjemné myslieť si, že nie sme sami vo vesmíre. Aspoň pre mňa je to tak. Myslím, že vás chápu ako citovú, emotívnu, intuitívnu autorku. Je v tom aj rácio? No určite je v tom rácio do tej miery, že sa zaujímam trebárs o výtvarnú filozofiu môjho otca, ktorý považuje seba za zakladateľa postmoderného umenia dokonca vo svetovom meradle. Najlepšie by bolo asi, keby o tom porozprával on sám, ale je to jeho srdcová záležitosť a on má všetko veľmi racionálne podložené vo svojej tvorbe. Ja som asi naozaj skôr taký citový typ tvorkyne, ale určite aspoň siahnem po teórii výtvarného umenia, pozriem si, čo bol kubizmus, čo je abstraktné umenie, čo je moderná, čo je postmoderná. Myslím si, že to už tak trošku patrí k základnému rozhľadu každého výtvarníka. Doktora Ľuboslava Mozu som sa spýtala, prečo sa rozhodol prezentovať práve Moniku Kulhavú. Monika Kulhavá, ako mnohí ďalší, s ktorými som pripravoval v týchto priestoroch výstavy, patrí k tým, ktorí sú na verejnosti viac menej neznámi. Vie sa o nej, o jej tvorbe, v tom najbližšom okruhu jej známych a priateľov a to je všetko. Ja som presvedčený, že každému, najmä takému umelcovi alebo talentu, ktorý niečo dokáže a vykazuje výsledky, treba dať priestor. Nemožno povedať, že každý má talent, alebo každý by mal ten priestor dostať. To nie, lebo existujú určité kritériá, aj keď nie sú nikdy fixne dané, ani nikdy nebudú stanovené, ale kritériá, na základe ktorých človek, ktorý sa venuje výtvarnému umeniu, by mal vedieť, zaradiť alebo zorientovať, že toto umenie patrí do toho správneho sáčku, ktorý ide, ale toto nepatrí. Takže som presvedčený, že práve tvorba Moniky Kulhavej patrí do priestorov galérie, patrí do priestorov, kde ju môžu stretnúť ľudia, kde sa jej môžu trochu vytešiť a samozrejme ju podporiť v jej ďalšej tvorbe. Povedzte tak ľudsky, ktoré z týchto obrazov, konkrétnych diel vás tak najviac oslovujú? Ona vlastne tvorí v takých troch základných rovinách. Jedno je vyslovene lineárna figurácia, sú to tvorby, sú to obrázky, kde sa ona vracia k tým praprincípom archetypálneho charakteru. Sú to mimoriadne pôsobivé veci a potom sú to obrázky, ktoré sú postavené vyslovene na pocitovej impresii, farebných vzťahoch a farebnej kráse. No a potom sú to obrázky, kde hľadá určité štruktúry až takého určitého nepoznaného, ale pre ňu úžasne fascinujúceho vesmírneho sveta. Každá z týchto oblastí, ktorej sa ona venuje a ktorej robí, som sa snažil každú z tých oblastí predstaviť a každá je inšpirovaná nejakou oblasťou, nejakým okruhom. Veľakrát sa spomínal jej otec, ktorý je samozrejme veľmi známy. Vidíte tam nejakú prepojenosť, nejakú inšpiráciu z otca? Ja mám pocit, že už keď ja z hlavy hovorím úvodný prejav výstavy alebo
my sa teraz rozprávame, alebo hoci kto druhý, nikto nemôže vylúčiť, že ma niečo dneska neovplyvnilo, alebo vás a podobne. To znamená, keby len pozerala na jeho tvorbu, na niektorej výstave, nemôžeme vylúčiť, že pokiaľ jej diela ju oslovujú, že sa nedostanú do jej tvorby. Je to úplne prirodzené u každého výtvarníka a u toho, kto to popiera, je to úplne pravidlom. Je to v poriadku, ja to vôbec nechápem ako niečo negatívne, ale práve, že či ste vy niečo takého vyvidel. Ale ja myslím, že áno. Aj náš kedysi Povedzte čo? Savči nás učil, že kunsthistorik musí vedieť vyvidieť v obraze hodnotu. Takže to slovo sa použili správne slovo. Správny termín, hej. Ale áno, určite. Tam práve tá pocitová forma, ktorá stavia na farbe a na takej určitej trblietavosti, priehľadnosti alebo prestupovaní farebných tieňov a odtieňov na lazúrach a podobne, tak tam sú určité očarenie otcovou tvorbou, ktorému chce dať zadosť, ale v každom prípade tá tvorba, jej tvorba nesiaha do tých výšav postmoderny, ak tvorivý otec je tvorba, je voľná maliarská tvorba, ktorá stavia na úplne iných princípoch a základoch ako on. Ja by som tam snadal, ale to nie je porovnanie, alebo to nie je, to bude iba vplyv to, že tak, ako vie jej otec perfektne malovať a ako si váži a vie narábať s farebnou plochou, s líniou a samozrejme zostaviť aj konkrétny tvar v kompozícii, tak to vie aj Monika. Určite, ale jej vlastným rukopisom a jej vlastným zanietením. Je zaujímavé, že vašou ambíciou, ako aj galérie, je vystavovať práve nie veľmi známych výtvarníkov. Napokon o týždeň, myslím, máte vernisáž mladých, ešte dokonca neukončených študentov vysokej školy, kresliarov, maliarov a tak ďalej. Prečo to robíte? Ja viem, vy vyučujete na vysokej škole, mladí ľudia sú vám blízky, ale prečo je to vlastne takou vašou métou, takým vašim cieľom? Lebo to nerobí skoro nikto. Lebo robiť stále len známe a vychytené mená, ktorých je síce veľmi veľa, nie je natoľko inšpiratívne, alebo už som to robil snad celý život. A ja si myslím, že nielen my, teoretická alebo odborná obec, ale vôbec ľudia si zaslúžia poznať a pozrieť sa aj na niečo iné. Túžia potom a ja im to ponúkam. Je to samozrejme otázka biznisu alebo iných oblastí, je to nielen riziková, ale temer bezperspektívna v tejto dobe. Je to beh na dlhé trate, niekoľko generačne dokonca niekoho objaviť a vystaviť ho na piadestál, ale ja si myslím, že je to beh, ktorý sa nesporne každému vráti a ktorý je ten, kde možno očakávať tie hodnoty. Viete, ja som niekoľkokrát povedal, že umenie a výtvarné umenie na celom svete je už niekoľko desaťročí v závoze. Ono hľadá, ono prestupuje, vymýšľa škandály, hlúposti, ale to práve skutočné umenie, ktoré by to hýbalo ďalej, to sa nám nejakým spôsobom stráca. Mne ide o to, že práve myslím si, že touto cestou by sme dokázali objaviť tie nejaké smery, nejaké momenty ďalšieho vývoja, ďalšieho pohybu výtvarného umenia. Je to jedna z alternatív, z možností a veľmi rád ju realizujem. V priebehu vernisáže ako inak zaznelo niekoľkokrát meno svetoznámeho slovenského maliara Záboja Bohuslava Kulhavého, zakladateľa postmoderného maliarstva na Slovensku a otca Moniky Kulhavej. Ako on, hrdý otec, vníma tvorbu svojej dcéry? Mňa najviac teší na tejto vernisáži jedna základná skutočnosť, že cez to všetko, že sa tu pospomínala moja pomoc a moje vedenie, dokonca dcéra sa k tomu tak ako verejne prihlásila. Mňa na tej veci najviac teší to, že ja sám, keď sa pozerám na jej veci, ja tu moju pomoc a takéto voľačo vôbec nevidím. Vidím, že je tak silná, že má svoj svet a ide o to, aby po tých životných peripetiách, ktoré aj ona zažila na svoj vek už tiež dosť, naďalej mala toľko duševnej sily, aby cez to všetko, čo život prináša, myslela tak samostatne, ako myslí doteraz. Lebo svojím spôsobom je to veľmi zaujímavé. Ja som bol veľmi prekvapený, keď mi povedala ako takú novotu. Počúvaj, ocino, ja keď sa pozerám na tvoje obrázky, mňa to inšpiruje. Keď nemám ako do čoho tak akože vrznúť a nič sa mi neozýva, tak si pomôžem tebou. Hovorím, prečo nie, dcéra moja, len si ty pomáhaj aj naďalej. Ale takýmto spôsobom, že si navýsosť Monika Kulhavá a nie žiačka Záboja Bohuslava Kulhavého. Takže toto ma na tej veci najviac teší
Ak môžem ako si na túto tému niečo povedať, tak hádam taká malá, tichá, skromná hrdosť tatka, ktorý proste s takouto skromnou hrivnou prispel k tomu, že dcéra má svoj vlastný jazyk, cítiť jej vlastné autorstvo. Odvážim sa povedať, že kto videl jej obrázky, tak jej bude poznať aj bez tej signatúry. Že je veľmi veľa maliarov však, ktorých poznáme práve iba podľa podpisu. Keby sa nepodpísali, tak ani nevieme, o koho ide. No a dcéra našťastie, najkrajšie na tom to, že proste ako si dovoláva sama, ale mňa tam nevidno. Ako autor, autorky, niečo sa tam preniesť muselo. No viete čo, tak ak áno, tak ja som jej vždycky, pokiaľ došlo k takejto debate, tak aby som tak zoširoka nerečnil, poviem to tak perhuba od podlahy. Som jej vždy hovoril, pozri sa, keď sa ide učiť k šustrovi robiť topánky, tak najprv musí ovládať remeslo, urobiť tie topánky. Dokonale remeselne. Keď toto zvládne a v ňom čosi je naviac, môže pomýšľať aj na nejakú tú módu v tom obuvníctve. Tak takýmto spôsobom som sa aj snažil povedať, že aj menovite v kumšte. A to sa dneska bohužiaľ, ako keby sa to nenosilo, že Česi majú jedno také krásne úsloví, že umiení to značí aj umieť, vedieť to urobiť. Zlaté české ruky však, to ako keby sa proste z nášho kumštu pomaly, že keď je dokonale robený obraz, to je, viete čo, no to je pomaly nehodnotná vec. No kto to kedy videl, veď týmto sa základná logika samotného poslania kumštu obracia na ruby, pretože ak ja mám určitú predstavu o veci a chcem ju robiť, tak ako môžem stierať rozdiel tým, ako to vidím vo vnútri, keď nebudem ovládať spôsob, ako to vyjadriť. Však? A tu je základný rozpor týchto dnešných, nechcem povedať čo, ktorí si myslia, že keď napľuje na plátno, že je génius. Z tohto vášho takého odborného hľadiska, výtvarného, čo vás najviac oslovuje z tvorby vašej dcéry? Mňa u nej, čo ako si vážim, proste, čo ja aj hovorím, že reku, veď ty máš od Pána Boha to, že o čo sa niekto snaží celý život, tak ty to máš teba poznať. Prešla z tempery na olej. Viete, to nie je maličko, za okrem toho ten divizionizmus z tempery a odrazu olej. No viete čo, to tak tu vidíte tie 4. Jednoducho prešla na olej. A odrazu na tých olejoch cítime akýsi posun. Začína to mať takú tú maličké obrázky, ale silno to pôsobí, aspoň na mňa teda. A pre mne ženský silno, to je, ako keby to dievča nemaľovalo. Je to proste také, aké je. A práve vtedy je to fajn, keď sa o tom ťažko rozpráva, viete. Je to tak, že to teraz to opíšte. Ono to proste je. Ono to proste je. A ide to do človeka, je to tak. Rozhlasové rozprávanie o vernisáži výtvarných diel Moniky Kulhavej sa skončilo. Výstavu treba predsa len vidieť. Myšlienky, ktoré víria v hlave človeku na jednej vernisáži, sa vám vo výtvarnom fokuse pokúsla sprostredkovať Ľuba Šajdová.